Zdravím, ako moje meno je Spelta, pri ďalšom videu tentokrát to bude z hry Fortnite. Ľudia, už rovno takto zábehu vám poviem, čo dneska budeme robiť. Nebude to len taký obyčajný let's play. Áno, lebo to ešte hrajem ja to neviem hrať, áno, ja viem. Ale ešte si dáme k tomu nejaký menší challenge a to bude v tom spočívať, že vždycky, keď dám nejaký kill, musím zatancovať nejaký tanec in real life, chápeš, v tejto hre. A zase pára do nášho obľúbeného paradajkového mesta, tak sa zvedaví, čo sa tu nastane. Hneď tu nájsť zbraň, tak idem hneď za tým typkom, idem ho hneď prekvapiť ho. Surprise. Wow. Inak naposledy som hral Fortnite, keď som to natáčal minule, takže veľký pokrok určite. Poď, zabijem ťa. Poď, jedu tam. Poď. Zatiaľ sa mi tá challenge ľúbi. Mám kill. Ale akože zbranie nemám ako moc dobre zatiaľ a nič som ani pomaly nenašiel, takže pecka tiež. No a stále nechal zasvietené tie svetla, nechápem tú baterku proste, ako môže tak dlho vydržať v tom aute. To čo tu si postavil, akú stenu, čo sme tu jak u Trumpa? Postavíš si veľkú stenu a zrazu si myslíš, že Mexičania nepôjdu, že? Aha, policajti sú tu, super. Pani policajti, ešte 33 ľudí ma chce zabiť, prosím, ochráňte ma, ďakujem. Aha, niekto stuntoval v GTAčku, trošku mu to nevyšlo, nevadí. A ja poznám tiež takéto svoje. Ale toto asi je trošku na taký hardcore stunt. Idem teraz do nejakej veľkej diery, hej, tu, kde sú tie kamene, no to poznám. Hej, tu sú stromy, what? Tu je typek. Poď sem, minul som mu veľa štítu. Poď sem. Nestávaj tu stenu. Kde? Čo? To je laker proste. Sa vyťahuje, ty vole, keď to hrám štvrtýkrát v živote. Ja niekedy nepochopím tie tance. Paradajkové mesto, zase sa k tebe vraciam. To je typek, poď sem. Nie, nechaj ma. Čo? Jedno HP! Nie, dobre, máš šťastie. Poďme zo strady hneď vyskočiť tam, jak sa len bude dať a možno, že dáme nejaký random kill. O, tak tu nejak veľa ľudí padá, oj, tak toto bude sranda. A napíš do komentáru, aký to je štadión, ako sa podľa teba bude volať tento štadión, ako sa volá. Do prdele, on už má zbraň. Nechaj ma, nevieš to hrať. Poďme ešte raz to vyskúšať, možno, že teraz dáme nejaký kill. Zvolím teraz taktiku Hajda, lebo vidím teraz nejakú takú malú chatrč rozhnitú a je tam ešte aj zbraň. Tu je nejaký typek. Nechaj ma. Nie! Ja sa dneska nezatancujem proste, ľudia. Netancuj! Pivnica, poď prosím, nejakú dobrú zbraň mi daj. Pivnica zase sklamala, easy. Truhla, prosím, niečo dobré! Oh, sniper a také, ok, dobre, také môžem. Poď sem. Nestávaj. Prestať stavať. Nie! No ideme zase do Chinatownu, pozrieme sa na tento pekný rúžový stromček, uvidíme čo nás tu bude čakať. Chudák, musím rozbiť túto plechovú strechu, viete koľko... Poď sem! Typek, poď sem, toho dám, kde si? Poď sem, toho dáme ľudia. Tento je môj. Poď sem, nemôžeš mať veľa HP. Áno! Eliminated! Ten pocit, keď skropačom som dal takisto kilo ako so zbraňami. Ten tam tancuje? Počkaj, to musím rýchlo dať, pokiaľ tancuje! Poď sem! Áno, eliminate it! Tak niekto musel nahradiť tancovacie miesto toho typka, nie? Stále tancuješ! Paradajkové mesto, ľudia, klasika, veď čo sa odo mňa dá čakať? Tam je dole, to je pre mňa ešte jeden. Dvaja sú tu ešte, keď idem takto, aby ma nevidel. Sneaky beaky like. Poď sem, ja ho dám zozadu. Poď sem, dám ťa dole. Poď sem, nevieš to hrať. No, eliminated, nice. Rýchlo. Tam je typek. Tu je ďalší. Zaujímavá challenge. Ľudia, prepichneme kolesa, nech potom nezvlietne ten autobus. On má lepšiu zbraň. Čínske mesto na minule prinieslo úspech, tak dúfam, že aj teraz. Už sa to porovno strieľa, to je super, vážne. Ďakujem, normálne som videl na vlastné oči, ako skonal. Ľudia, rýchlo, nepreč. Nechaj ma!
Ideme do Salty Springs, lebo občas moji diváci, keď sa pozerajú na toto video, tak sú tiež celkom salty, chápete ma? Poď sem, poď sem. Idem naňho. Tu na je. Poď sem. Je to tam! Niekto tu je. Nie. Nerob mi nervy, 90 minus. Ľudia, počítali ste, koľkokrát už som umrel? Prosím vás, počítajte mi to, napíšte mi to do komentáru, lebo ja už to vážne nerátam. Čo robíš? Haha, sranda, odrážam sa od pneumatiky. Haha. Čo tam robí to auto na tom kopci, preboha? Čo? Oho. Čo som to dostal? To čo je to? Čo je za merítko, ty vole? Ja nechcem túto zbraň, toto je úplne shit. OK, auto na streche v pohode. Tam je typek. Aha, to mi ukazuje ako termokamera, hej, v podstate. Nechcem po ňom strieľať cez tú mrežu. Zastav na chvíľku, prosím ťa. Na chvíľku, stoj. No, dostal, 30. Tam je ďalší, 36, 72. No, chlapci. Poď. Niekto musí ísť z vás dole. Niekoho musí dať aspoň, aspoň jedného. No, eliminated, nice. Dobre, a teraz rýchlo naspäť do hry a toho druhého treba zeťať. Po mne strieľa. A ja si postavím schody. Budem taký pro. No, dostal. No, dostal. Neho náboje, super, rip. Musím ísť na blízko. No, poď. Je to tam, yes! Smilo pro. Nakoniec tá zbraň je celkom fajn. Ľudia, 2 killy za hru. To sa o mňa nestáva často, to normálne napíš do komentáru, že ako som ho dal dole, normálne ako pro podľa mňa, ako pro. Keby to bolo aspoň ako v PUBG, bojím si zobrať auto hneď som v zóne, ale tak bohužiaľ, dneska musia byť tie postavy vytrénované, aby behali čo najdlhšie trate. Tu je. Poď sem. Čo tam staviaš, ty vole? Zaprie hradu. Tak veľa už dostal toho. Ty čo tu preboha staviaš, čo? Aha. Dobre, tak ja sa zapojím, budem tancovať teraz. Jaha, som šťastný. Poďme sa pozrieť do veľkej diery. Neviem, čo môže byť vo veľkej diere, možno, že veľká diera, ale tak... možno, že to bude niečo iné ako veľká diera. Tam je týpek. Nemôžem ho zabiť počas toho, ako tam je... Ty vole, ja som taký presný, strašne dobrý som v tejto hre. Zemri! Poď, je to tam eliminated! Rýchlo. Braň sa. Nemám náboje, ja sú úplne v riti. Rip. Prečo ničíte ten autobus? Hej, a teraz ako pôjdeme do bojov? Ako budem bojovať teraz? Počkej, sabotujem to tu, zničím ten autobus a potom už neujdeme a všetci tu ostaneme. Tu nás sú tam minulé tie double kill ľudia, už normálne spomienky tu na. Toto dáme, toto je easy. Tu nás sú tam double kill, takže toto sa mi bude dariť tu na. Určite, na 100%. Ale mám iba nejaké rifle, tak to je rip celkom. Truhla, podaj mi skára. Tak nič, OK, tak rip. Tu na je typek. Poď sem! Mám ho. Poď sem. Kde si padol? Poď sem. Čo si? Chlapče! Tak, toto bolo dosť nefér. Hej, ja som nevedel, kde bol. OK, ľudia, toto by je dneska všetko z Fortniteu. Keď sa ti video páčilo, určite okomentuj, olajkuj, alebo povedz, čo by som mohol ďalej zažiť v tomto Fortnite šialenstve. A za každý like, koment, alebo keď si to robí, odber, veľmi potešujeme sa pri ďalšom videu. Čaute.